Tak toto je Gigabyte Brix, má Intel Quad-Core Celeron procesor, spotrebu maximálne 10 W, ventilátor nepotrebuje podľa Intelu, ale Gigabyte ho tam dal, takže hučí asi takto. A pri pozeraní filmu to vôbec neruší. Takže čo je vo vnútri? Vo vnútri je iba jeden plošák, baterka, Wi-Fi, notebooková SODIMM rámka 1,35 V, 1,5 V to neberie, veľa konektorov, nad plošákom je už len chladič CPU. Toto celé ide sem a na spodnej strane je jedna pozícia na 2,5 palcový disk, ja tam mám SSD, stroj je externý, asi taký veľký a má výkon 30 W. Tak ja mám nainštalovaný Windows 8.1 a tento počítač je určený hlavne na prehrávanie filmov, YouTube videí a toto si odskúšame. Najprv Full HD video. Okolo 5%. Video. IP televízia. To je HD. A ne HD.